Košice. V koncovke majú čak len Košice. Tie stále rozvíria prach Košice. Titul za titulom, no nikdy nedosť. Sme ako besní psi, čo chcú každú kosť. Zas ďalší zápas berie víťazný smer. Hrávame tvrdo, no zároveň fér. Košice! Keď hala buráca a ty si tam tiež, a z plných pľúci znova zakričať smieš. A byte ich kruto, aj malé dieťa vie, že v útoku sú to Košice! Súperom na ženu strach Košice! V koncovke majú ťah len Košice. Tie stále rozvíria prach Košice. Košice. Kariéru tu začala Teja Oblak, s ktorou by som sa chcel rozlúčiť, pretože Teji patrí budúcnosť a ja verím, že Teja bude navždy s nami spomínať a bude dneska v Turecku niekde. Pretože 13-ka bude vyradená a Lucia Kupčíková sa týmto s našim dresom lúči.